ale stávaj. OK, ale najprv kávička. No čo, babi, ideme von? Luzi, poď sem. Poď. Ideme von? Ideš ty s Kubinečkom aj do Jimmyku pôjdeš? Áno? Lula. Tak čo, ideme začať tento deň krásny? Takto začína každé moje ráno kávičkou a venčením psíčkou. Poďme sem. Ideme si trošku zacvičiť, takže vám poukazujem dneska môj deň. Tak a tu ma čaká už moje autičko nádherné 308, s ktorým dávam všetky tie krásne výlety. Poďme sa trošku previesť. Aha, ďalší Peugeot. Ideme točiť pre Peugeotík. Zoberiem vás teraz do takého crossfitového gymu, ktorý riadi môj kamarát. Je to skôr taký rodinný gym, nie je to žiadna masovka, preto tam strašne rád chodím. Je to pri Figare, takže to tam ešte aj vonia ako čokoládkovo. A hlavne môžem tam ísť aj s Luizičkou, čož je pre mňa úplne úžasné. Toto je ono a poďte, ukážem vám, jak to tu funguje. Čau! Nazdar! Teraz sa pustíme do práce, hej? Poďme na to. Nie, hop. A dozadu. Zaťahni. Tá. 8. 9, stačí, dobre, 50 metrov ešte, dýchaj si, dýchaj a natiahni sa, stačí, dole. Nádych je dole, hore do zmrštenia a výdych, hej. 8, posledné 2, 9, tak, výborne, 2. Po takomto intenzívnom ráne môžeme ísť pracovať. Vďaka tejto vychytávke, ktorú mi dal Peugeot, tak môžem nosiť moje babulky v aute, čož je úplne úžasné. Poďme, hop, poďme, Luzi, hop. OK, tak poďme teraz do Jasaj. To je moja práca, ktorá ma živí. Tak poďme na to. Čaute chlapčiaci. Servus. Mám to tam vzadu nachystané? Robči, čau. Idem sa prezliec a ideme robiť. Fakt skvelé. Väčšinou tu začínam každý môj deň, keďže som sa dostal do pozície ako šéf-kuchár. Niekedy robím aj servis, ale hlavne chodím ráno do práce pozrieť, či tu je všetko tak, jak má, či tovar došiel, ktorý má. Dneska si vyfiletujeme lososa a pripravíme si z neho jedno moderné sashimi, ktoré je tu veľmi obľúbené. OK, takže my používame Ora King Salmon, čož není farmovaný a je vysokej kvality. Vidíte aj úplne iná farba toho lososa, ale však to uvidíme potom na tom tanieri. Tu si môžete pozrieť, ja nemám knihu receptúr, ale stenu receptúr, takže tuto to všetko pristáva počas toho dňa. Vyfiletujeme ryby podľa japonského spôsobu. Začínaš od brucha, ideš na chrbát. Hej? Smín.
Krásne si ho otvorím. You and your magic, like infinite power. God knows I try to resist, but you're pulling me closer. Tak a toto robíme každý boží deň. But you won't let me. No one makes me feel like you do, and no one sets my body on fire. Čaute, tak toto je Jasaj, toto je hlavné gro tejto reštaurácie, otvorená kuchyňa, community table, kde to všetko začína aj končí. Tak poďme, pripravíme si nejaký pokrm. Tu máme lososíka, ktorého sme si pred chvíľou vyfiletovali. A keďže jazdím na krásnom francúzskom aute, tak použijeme aj ich najobľúbenejšiu surovinu, a to je hľúzovka. Tak, dobrú chuť. Signature dish, losos hľúzovka. Ja keď idem variť doma, tak vždy zavítam najprv sem a kúpim tu, pretože môžete vidieť, že tu majú fakt čerstvé veci. Toto bude dobré? Toto bude dobré. Ja vám ďakujem. Každý by to tu mal navštíviť a podporiť trošku týchto domácich pestovateľov, lebo je to veľmi zložité. Najlepší Vietnamec v Bratislave. Tu. Sme napapaní, máme nakúpené a ideme teraz na moju jednu z najobľúbenejších aktivít, a to je bicykel. Poďme na to. Je to strašne easy. Odklikneš, open, ready to ride. A ešte ideme raz, či nejdeme? Hey Siri, call Mickey. Calling Mickey. Signorenge? Signore, tak čo, kde ťa vyzdvihnem? Jeeeew! Čau, man, sadaj! Čau, nech sa páči, len sa zmikču. Uhoho! Yes. OK? OK. Pekný auto, Kaminku. Dobre, pozri. Vieš, si tu môžeš meniť tie ľudiky hociaké. A ty kokos, úplne aj parádne. To vidíš, že či elektrika alebo Benz, vieš. So we got them rollies! Louis V. We got them Louis V's, give me those Louis V's! Oče, mohli by sme ísť do jump areny alebo do niečoho. Kúšať, vieš, nejaké skokčiky. To snowboardové, no. Tam sú aj rampy, no, vieš, myslím, tam sa vieš aj na snowboarde spustiť, ja by som išiel. Myslím, hen. No, ja som tam nikdy nebol hentam, ja som bol vždy len v detskej jumbarenke. Bol som tam, ale že spustiť som sa neodvážil, lebo tam majú taký, vieš, že spustiť sa normálne na umeline, vieš, taký umelý. Na rampe, no. Ale vieš, na tom sa spustiť úplne, vieš, by nebolo všetko jedno. Takže príde mi ten snowboard extrémne ťažký v tých skokoch, to musíš ísť strašné bomby, keď vieš, hen tie veľké skoky všetci dávajú.
musíme sa naučiť ten japonský oný, ten čiloid. Kámo, to je mocné, oni dávajú, že 1080 len tak, že Úplne na mieste. a ide a ešte takto, vieš, rukavice. Bráško, ja ti ďakujem aj za trigovicu a vidíme sa. Mám voľno inak celý víkend, tak... Čau. Čau, brácho. Vidíme sa. Ťapo. Kamiky. Parádne auto. OK, tak ako toto autičko, tak aj ja potrebujem trošku dobiť baterky, tak čaute.